Američania sú hlúpi, tuční a nevedia jazyky. Preboha, kde sa v ľuďoch bere toľko škatulkovania Milan Bura mýty z Miami? Do roku 2030 dosiahne USA až 50% obezitu, čo je strašne veľa, ale treba povedať, že ide najmä o Afroameričanov a Latinov, ktorí nežijú v mestách, ale na dedine. Pre porovnanie, na Slovensku máme iba 20%, no aj tak patríme medzi najobeznejšie štáty Európskej únie. Tu v Miami takmer každý hovorí dvoma svetovými jazykmi, angličtinou a španielčinou, tak ako ja, ale je to iba 20% z celkovej populácie USA. Na druhej strane až 80% Slovákov hovorí viac ako jedným jazykom, čím patríme na špičku Európskej únie, ale treba poznamenať, že je to hlavne maďarčina a čeština. A ako sa v Miami žije? Na to som sa opýtal svojho kamaráta Milana Dubca. Milan, posielam ti slovo do štúdia. Tak ja som tu rád, lebo je tu teplo, milí ľudia, kopec mladých ľudí, je tu dobré jedlo, kopec reštaurácií a stále je tu dobré počasie. Občas hurikány a tornáda, ale to sa zatiahne a vyčasí. Pravdepodobne to všetci ľudia republikánov. Cestujte.